Laboratórium zábavy je iba experiment. Preto ho počúvate na vlastnú zodpovednosť. Dneska si videl to video. Aké videjko? Normálne Fico bol v noci pracovať v pekarni. To si robíš srandu, nie. Ty si to videl? Hej. To bolo kedy? No teraz normálne, čo je to? Čo je ten sviatok, čo teraz je? Práce? V Brne je dnes, že palenie čarodejníc. A mne písala jedna typkyňa, čo som si s ňou menil akože smenu, že ona nechce smenu, lebo že zabudla, že sú čarodejnice. A ja, že čo? A ona, že vy nemáte palenie čarodejníc? A ja hovorím, že my na Slovensku už nejakú dobu nepalíme ľudí. U nás to nie je také bežné ako u vás. Ty mi napísala, že oni sú ďalej už. Dnes nahrávame. Ahojte. Keby si to musel spomínať, čaute. Mívko je za kamerou. Mívko za kamerou. A čo to máme? Presne ako si povedal, dneska je deň práce. Tak, je deň práce? To je? No to je, ne? 1.5. Lebo 8. Ježiš, toto 8. je... Kurva. Počkaj, ja si to potrebujem, ale nechcem vyzerať ako kokot teraz. To je presne tá halus. Je sviatok práce. Alebo sviatok práce. Ale čo som povedal? chcem vedieť, čo je. Čo som povedal? Deň práce? Sviatok práce, pardon ľudia, no tak nevadí. No áno, je sviatok práce a my sviatok práce oslavíme čím? Nahrávaním epizódy. Tak. Prácou. A 1. maj je práce a 8. maj je deň víťazstva nad fašizmom. No vidíš to? Takže musíme zbojovať. Úplne rozumiem, že nedržíme tieto informácie v hlave, lebo ja mám takú... Ale ne, ja to nastrihnem tak, že to bude vyzerať, že som vedel, čo je 8. chápeš? Aha, ale ne, práve, že prečo to je dobré, lebo ja takisto neviem, aké sú kedy sviatky. Ja som to Len vedel. niekto mi niekedy, vieš, minule som sa rozprával, alebo pár dní dozadu som sa rozprával s kolegom, s Majkom a hovorím, že my ani nevieme, aký je typ sviatku, lebo ja osobne som vždy pracoval cez ten sviatok, že pre mňa to viac menej nikdy nič neznamenalo, lebo ako, čo mám oslavovať, keď som aj tak v práci, vieš, tam moc toho nenaoslavuješ. Lebo keď už si v práci, tak máš ešte navyše love, chápeš? Nemáš, a ja som, prečo? Gastro ti nedá napríklad navyše peniaze. No tak v gastre máš rôzne zmluvy, takže tam to asi funguje trošku inak, tak to chápem, hej. Ale keď si ideš, tak máš sviatok 100% príplatok, máš v robotách. Malo by to tak takže buď to je o tom, že ľudia sú buď doma, alebo pracujú za viac, tak teraz to je tak, že musia pracovať a pracujú za viac. Chápeš? Že sú nútení zarobiť viac. Ale oni v tej vláde zabudli vypnúť to, že keď robíš, tak máš príplatok. Nemal byť sviatok, mal to byť pracovný deň, takže tam malo byť proste mínus tá plná suma. Teraz sa stalo to, že oni tam musia ísť do tej roboty všetci, a dostanú ešte 100% príplatok, predtým by sa ušetrilo, keby nemuseli ísť všetci, vieš? Lebo buď si zoberieš dovolenku, alebo proste ideš do roboty. Áno, viem, čo ty chceš povedať. Takže v podstate vláda navyše chce dávať ľuďom peniaze. Áno, však lebo ľudia to je vlastne tá bodka, áno, že si zaslúžime. To sú naše peniaze. A že už keď teda pracujete, tak vám dáme navyše peniaze. No. Ale hovorím, z môjho čisto subjektívneho pohľadu vo veľa prácach to nefunguje. Takže nestretávam sa až tak často s takýmto typom ľudí. Neviem, asi sa so zlými ľuďmi stretávam, asi alebo ja neviem. Pokiaľ si na ičo, tak z toho nemáš nič. Nie, jasné, nesom na ičo, práve že v tejto aktuálne. Tak normálne by som došiel za tým zamestnávateľ a povedal, počujem, a toto mi povedal Čavo na nahrávaní, keď sme urobil podcast. Ale áno, len tu je tendencia na Slovensku, ale teda ako si myslím, že veľa ľudí sa s tým stotožní. No keď sa ti niečo nepáči v tej práci, tak nech sa páči. Tam sú dvere. My si nájdeme ďalšieho. Po prípade niekoho zo zahraničia. Ono to tak je. Svoje práva, aj keď sú a že ti ich zamestnávateľ nedodržiava, tak si ich nevydúpeš. Áno, tak ale musíš vedieť, čo si môžeš možno veľmi vysoko pozične na tom, a tak ja si môžem dovoliť veľa v práci, však ja som extrémne šikovný. Ja viem, ale myslím to tak, že keď poznáš ten zákonník práce... Nevykopem si to, chápeš? Ja viem, ja len hovorím, že keď poznáš ten zákonník práce, tak vieš čo, môžeš to nejak riešiť, ale áno, on ti môže povedať, že ja ti mám v piči zákonník práce a ty môžeš povedať, OK, alebo presne. Idem preč, vieš, že... No, tak ja ideš preč. Budeš si robiť robotu s tým, že ich šaluješ? Vo finále si poškodený aj tak ty ako zamestnanec, takže moc si toho neostáva, vieš. Pozdravujeme Marošových zamestnávateľov. Pracuješ cez víkendy, pracuješ cez sviatky, pracuješ cez dní, kedy by si mal mať príplatok, ten príplatok reálne nemáš.
moc si sťažovať nemôžeš, lebo vieš, že tak ideme ďalej, do ďalšej práce, vieš, no tak čo... Lebo je tam ďalší múkal za tebou, vieš. Nevidíme sa dlho, že? Každý tak 2 až niekoľko týždňov pomaly, niekedy to aj mesiac, že? No, a niekedy je to stále málo. Ale je ako tak... Že stále málo, proste, že ešte menej by som ťa potreboval. Zase to nahrávanie. Čo ti jebeš, ja mám pocit, že to je každý deň. No. Zase mi napísal. Počujem, ale tu sú také veci, že... Dobre sú tam veci, ja som ti dobre posielal veci. Nebudeme si sťažovať. Ja si nebudem sťažovať, ja ti poviem, ale... Počujem, a čo tu mám? Hej? Čo sa stalo, čo by si Kameňo dohodil za hranice? Poď. Máme tu Spojené kráľovstvo, chce generáciu bez dymu. Ľudia narodení po roku 2009 budú mať doživotný zákaz kúpiť cigaret. Mivko? No. Ty to máš jak? Nemáš? Jaký si ročník? Čo to je, 2000-ka? Trojka. 2003, no tak to ešte v pohode. No, áno, ľudia. Aktuálne sa plánuje, alebo už sa tuším dokonca odsúhlasilo v Británii. To je dneska, brutálne. keď proste bude človek, ktorý má 15 rokov, fajčiť, tak normálne ho môžu zavrieť do basy. Áno, no zjavne áno, no to je tá halus. A na tretíkrát už do basy proste na 10 rokov. Fajčiarska prohibícia. Fajčiarska prestávka, vieš. Chceš fajčiť, tak tu si poď fajčiť 8 rokov. A teraz si zober, že pracuješ s nižším ročníkom, ktorému ponúkneš cigaretu, že to je trestný čin, vieš? To nie je už len také, no presne, že nedávaj mu, lebo je nezletilý, alebo on už môže byť aj dospelý, ty kokot si zober. Nemôžeš mu dať, že prepač, bracho, nemôžem ti dať. Po 2008... by bola 60 €, vieš? A on by povedal, že tu máš 60 € a poďme do toho. No ako je to zaujímavé. Zase táto myšlienka sa mi páči, lebo keď si zoberieš, tak ako začínali cigarety, extrémne boli promované, či už športovcami, hercami, vplyvnými ľuďmi. No. Takže my sme ako ľudia sa na to namotali extrémne dobrým promom. No a teraz vidíš, sú krajiny, ktoré to idú zakazovať, lebo tak vieme, že to v podstate škodí zdraviu a len sa to upgradeuje, lebo tam je to, že v hociakej forme. Ak si dobre pamätám z toho, čo som ti poslal, tak tam bolo, že nemôžeš fajčiť v hociakej forme, nie len tabakový priemysel, ale tam dopadnú aj tie elektrocigarety, tam dopadnú aj všetky tie vapíky a pičoviny a toto všetko sa vlastne zruší, respektíve po 2008 roku. Áno. No. Ale je to nevymožiteľné, podľa mňa. Prečo myslíš? Prečo? Úplne jednoducho. Kto ti... Akože to proste budú ľudia fajčiť. Ale jasné, akože ja by som bol rád, keby nefajčili, ale niečo fajčiť budú. Chápeš? Tak, nemusí to byť cigarety, ale u nich je to už pozdie, už je to napadnutelné. A teraz, keď budeš dostávať, ako, ja neviem, do akej miery tie tresty budú, to si úplne nepamätám a neviem, či to vôbec je. No. Bude to všade nakreslené po uliciach, všade to bude na billboardoch. Vieš, ak chcete lacnejšie potraviny, tak akurát tam bude toto, že nevajpuj na školských dvoroch v okolí škôl a nemocníc. Chápeš? Všade. Takže to je v piči, chlapci. Nepofajčia. No dobre, ale aké sú tie postihy? To by ma zaujímalo, lebo ak je to treba Ja to neviem. basa, alebo... No to je to, že to som sa nedočítal, že aká je výška. Lebo asi ťa za to nezavrú, ne? Keď ťa nájdú fajčiť mimo tvojej vekovej kategórie. Tak to je asi pičovina, ne? Fajčeri by nemali byť zabudnutí a štát by mal zabezpečiť dostupnú podporu pri odvykaní od fajčenia po celej krajine. Teraz tie stanice úplne fulky, vieš, že v rádach, že na každého mám len 5 minút podrýchlo, že idem ťa vyliečiť od fajčenia. To je presne jak u nás, že oni aj tak začali fajčiť už v 14, vieš, a tam im to zakážu. No to je dosť problém, lebo tí ľudia už reálne môžu byť závislí na cigaretách a na tom priemysle ako takom. A to ja si neviem predstaviť, že len tak v období, keď som fajčil a nechcel som prestať fajčiť, že by niekto došiel, aby mi povedal, že sorry brácho, od dneska ti nepredáme cigošky. Teraz tým, že už nefajčím, už je to pre mňa easy peasy predstava, ale fakt, keď sa nad tým zamyslím, si zober, že by som za tebou došiel teraz, Mivko, a povedal by som, že od zajtra nefajčí, že jebem ťa, že už. Že trest, ty kokot dostaneš. Bude veľa fejkových občanských, vieš. Aj to, no. Nemôžeš nič, pozor, ani žuváky, ani... Všeobecne tabakový priemysel, čo som čítal. No dobre, ale akože ja napríklad tabačík som nikdy, teda taký oný, čo si to povedal, Baďo? No, sú šňupací, to nechcem, ale mal som šňupací, to si pamätám. A to je bol masaker. pičovina, ne? Je to pičovina, no.
Človek si radšej zapálí, jak šňupne. To bude úplne boom reklam na cigarety. Víš, že znova sa to vráti. Potrebujú predať, takže bude všade 30-sekundový blok, nejaký príbeh a na konci to skončí tak, že zapal si. Na druhú stranu ja si myslím, že dneska už ľudia skôr lobujú za to, aby sa nefajčilo ako fajčilo. Že tá kampaň podľa mňa nevybuchne, alebo ale ja by ti sa to hovorím, že sa nevrátilo. to otača. A v páse bude najlepšia potrebná tabak, vieš? Fú, najväčšia komodita, že? To bude seliť úplne na bomby. Ale asi aj áno, čo som sa rozprával s ľuďmi, tak asi môžem potvrdiť, hej, že oni mi tiež spomínali. Už v dnešnej dobe je tabak a... Aj káva. A káva, no, jedný z najväčších komodít vo vnútri. Čak to už je nejakú dobu. No, ale počujem, čo tu mám ďalšie, tak toto je celkom halus. No poď. Je ich tam viac. Je podľa mňa iný problém, ale muž sa rozešiel s přítelkyní, pretože neverila, že dinosauři existovali. Yes. A je tu proste otázka, že či by si sa kvôli takej veci rozišiel. To není problém ten, že neverila na dinosaurov. Ona evidentne neverí na evolúciu. Ty veríš na dinosaurov? Hej. No. Najprv boli plázy, potom dinosaury. Že my už sme sa o nich bavili ja vlastne. Ja som veľký fanúšik, no presne ako ja som veľký fanúšik dinosaurov. Ašku ja verím na naftu a tam niečo. To je aký nafte, biznis. Pozitívne z toho môžeme využiť. Ja verím naftu. Dokonca pre mňa bolo prekvapenie, keď som zistil, že ten Brontosaurus, že neexistuje. Brontosaurus je vymyslený, ten... Dinosaurus. On sa nevolá Brontosaurus, on sa volá Brachiosaurus, alebo tak, vieš. Ale že keď sa pozrieš Brontosaurus, tak to je úplne, že made up. Ale... To si nevedel? To ste nevedeli? A to akože milujem dinosaurov, ako Jurský park a tieto pičoviny. A Brontosaur je proste fejkový. Ja keď som ho mal, ja som chcel byť paleontolog. A to sme sa ja som chcel byť Brontosaur. Ale všetci sme chceli byť paleontológovia. Aj policajti sme chceli byť jedno. A jak je to možné, že všetci? Lebo bol Jurský park. To nás až do tej miery ovplyvnilo, že zrazu všetci chceli. A ne, kvôli čomu si chcel byť paleontológ? Lebo sa mi to páčilo. Lebo to bolo zaujímavé. Lebo to bolo v Jurskom parku. Ale môže byť. Tam si to videli, jak to môže vyzerať. Jaký silný influencer. To je jak tie dreva, čo keď vidíš auto, ktoré má dreva, tak spomenie si každý na nezvratný osud. No, to máš pravdu. To teraz si zostrelil. To je úplne legendary, taká scéna, čo proste poznačila celú jednu generáciu. Všetci, čo proste pozerali v prime time nezvratný osud, áno. Tak proste už do konca života majú pred sebou to auto s tými kládami drevenými, jak tam rozsekalo tých ostatných. No, fuj. Nemáš to tak? Ne. Počkaj, akože mám, keď som... Áno, keď idem po diaľnici a že náhodou idem... Áno, že v realite, keď sa ti dostane. No. Jasné, no hneď. A Julka to má ešte silnejšie, ona hneď prvá mi povie, že nezvratný osud. Hej? Jasné. Že zase kamión. Alebo keď ideme... Po výťahu, ne? Tak, ne po výťahu. Keď ideme, že vedľa nejakého väčšieho vozidla, keď je to, ja neviem, treba kamión. No, ale vtedy máš taký úzkostný stav toho, že čo ak ťa stlačí. Tá kláda vypadla a zarila sa Čávovi do hrude, čo išiel vlastne v aute vedľa, ne? To bolo prísne. Takže... To bolo prísne a úplne by som to nechceš, aby si stalo. Ne. Ale jasné, ako nikdy nejdem za nákladiakom, ktorý je plný klád. Povedzme si pravdu, že niekedy musíš. Nemusíš. Tak ideš tak akože obejneš ho, hej, ale niekedy, čo keď náhodou si v kolóne a zrovna sa nezazicuješ. Na jedno pruhovke nejakej pruhovke. No, môže byť, no. Počúvam, čo tu máme ďalej? Že vraj film I'm Legend má pokračovanie, bude mať pokračovanie. No, to som tam preto takto uložil, lebo to je brutál. A podľa mňa aj tebe sa páčil ten film, ne? Však jednotka bola úplný masaker. Áno, bola však. A keď nemu bola nejaký ešte navyše koniec, bol nejaký iný koniec, dodatok, ne? že on prežil, ale ten ani neviem, či som videl. A ešte niečo tam bolo. Viem, že bolo viac tých koncov, ne? Tam boli alternatívne nejaké konce, ale ja viem iba o tom jednom konci. A teraz, takže čo? Teraz to naviažu na ten koniec, ktorý tam nebol? Ktorý mal byť? Aha, no to je zaujímavý pohľad. A má prežil, tam hrať... neprežil, ne? Má tam hrať koho syn, jak sa volá? Jordan. Ináč vieš čo? Jordan. Nedávno som tak rozmýšľal nad tým, lebo niekde som o ňom čítal. A jak tie decka sa volajú. On sa volá Will, že? Ano. A jeho dcera sa volá Willow. A on sa volá, ten malý je Jaden. A jeho mama je Jada.
OK. Ne, je Jada. Myslíš, že je to náhoda? Ja neviem. Tak nemusíš vidieť, ale však... Áno, ako dáva to zmysel, že to majú tak odvodené od... Áno, akurát chlapec je od Mankinholmana, vieš? Áno. Je Toto som ani nevedel, to je aký fanfektík. Čo je jeho syn, Willa Smitha, tak videl si, ako on sám seba reprezentuje na verejnosti, aké outfity nosí a úplne... Nie je taký nejaký farebný? Brutálne, no, ale to je také, že niečo tým chce vyjadriť a vôbec nikdy neviem čo. Fakt reálne, minulé mal takú, veľmi crazy. Keď som ho videl tak v nejakých feety, oných útržkoch niečoho, čo som pozeral o Willovi Smithovi. No, to sú také, on to má až také umelecké diela, vieš, že na to pozrieš, že betí, že chod preč. Že to nechceš, ale keď sa nad tým zamyslíš odstupom času, tak určite tým outfitom asi niečo sa snažil vyjadriť alebo reprezentovať, lebo to je strašne, to nie je také bežné. Bolo také memečko, kde bol Will Smith a bol tam akože ako ten kováč, vieš? Okay. A bolo tam napísané, že Will Smith. Áno. Takže len keby náhodou som to chcel dropnúť. No, ale teším sa akože na tú dvojku, no. Ja lebo dvojka to bolo... má byť. čo sme to rozoberali? No dobre, tak akože dvojka, aby som si to pozrel, podľa mňa to bolo dobré. No, určite. Bol tam pes, ktorého sa dalo pohľadiť, takže oni tam našli, na konci tam našli liek, ako vyliečiť tých nakazených, ak si dobre pamätám. A zrazu tam bol to teraz ako bude fungovať? Začali tam čarovné zvieratá. Že teraz ako bude fungovať? Oni všetkých vyliečia a zrazu budú všetci v poriadku, lebo podľa tak to skončí. Ale podľa mňa tí nakazení už nikdy nenadobudnú takéto vedomie toho všetkého. Toho vedomia? Ten rozum, vieš, že oni už budú furt takí... Oni budú, to sa nikdy nevráti. Takí opičí budú. To sa nikdy nevráti, to je pičovina. Takí dementní budú. Ale predstav si, že takto to skončilo, to univerzum. Že vlastne všetko by sa zachránilo. Len tak. No, si predstav Resident Evil a teraz si povieš, že to je v piči, vieš, a tam proste všetko zelené, všetko v pohode. Keby si preklikol, vieš, no. a zrazu všetko čilo. To je halus, ja som strašne zvedavý, akože veľmi veľa ľudí chcelo pokračovanie, ale keď to teraz takto rozoberáme na hlas, tak ma zaujíma, že ako to bude pokračovať reálne, lebo no... A podľa mňa tam bude hrať Jaden, alebo Willow Smith. Bude ten hlavný doktor. Však Jordana, Jane B. Jordan, či jak sa volá? Áno, James Gordon. Gordon, kokot. Ne, Michael Jordan syn. Michael B. Jordan, alebo tak sa volá? Áno. Ten, čo hral v Panterovi Záporáka. Tak ten. A ten, čo hral Pantera... On dostal teraz Oscara inak. Ten, čo hral Pantera, nebude hrať? Kokot. Ten... ten má pekne smolu, ty kokos. No... Jak to mali vo Vakande? Vala Morgulis? Neviem, ako... Tak to tam nebolo. Chudák. A ešte on zomrel na tú rakovinu, ne? Ja mám pocit, no. Ešte neviem, ale možno... Ja aj ty kokos. Možno to nezvládol. No, to je hrozné. No, my sa nesmieme. A ten Jordan, tak on má hrať v tomto. No. Čom? Ček. To fakt tam má hrať? To som nevedel. Máme tu ďalšiu vec a tá bude podľa mňa priamo zo Švédska. Stačia 2 sekundy a zabraní nehode. Nový AI systém obalí letadlo vzduchovou bublinou. Čucieve. To je z toho obojživelník, ty kokos. Si môže zrazu ale plávať. A zo Švédska aké veci vychádzajú, že? No. Budú podomácky robené lode z týchto trúpov lietadiel, vieš. Ty kokos. Aj tie lízatka minulé pochádzali zo Švédska, ne? Ne, toto není zo Švédska. Toto není zo Švédska? To som len tak, že... Jaj, do piči, ja som sa na to namotal. Vieš čo, vznikol na kampuse PITS Pilany v Dubaji. Oh my god. Takže v Dubaji takéto lietadlo. Že kde inde? Všetko ide cez Dubaj. Dosť, ale majú tam teraz nejaké problémy. Vieš čo, preto aj chudáci môžu povedať, že boli sme v Dubaji, lebo išli táde, vieš. Aspoň som prešiel cez Dubaj. Že bol som tam. Počujeme, toto dieťa sa narodilo z embria staršieho viac než 30 rokov od... To je banger. No, takže to proste... bolo to staré embryo, ne? To 36 rokov, či tak koľko príbeh Benjamina Buttona. Myslíš, že mu to prirátali ako k veku, keď to bolo také staré? Ja neviem, ale akože bude to celkom epický typek. Jeden z tých starších. One of the elder. Originál. Mám tu poslednú tému a poslednou témou sa vrátime vlastne k jednej časti staré, ktorú máme a ktorá je ešte bez videa. Okay. A to je, že ty to máš rád, dokumenty o mimozemšťanoch budú čoskoro zverejnené, oznámil Trump. Áno. A vieš, prečo to urobí? No. Aby prekryl toho oného Epsteina.
To Epsteinové je spisy, dosť aby možné. prekryl. To sa tak To hovorí. sa robia na Slovensku, Fico robí tiež takéto dymové clony. Ale, No, tak toto je vo väčšom, lebo všetci to sledujú. to si pekne povedal, že dymovať slona, no. To je presne také No, zakrytie nejakej väčšej špinavosti, lebo áno, v Epsteinových, čo už boli zverejnené, tak No. v jeho spisoch sa objavuje Trumpovo meno dosť často, Nečakaj. ale je dosť často aj cenzurované, čo som videl Áno, však takto áno, však, videa, lebo je to prezident, čo nemôžu je vedieť, veľká ale- halúz, že Oni oni to nechcú odtajnia a zacenzurujú jeho meno a ďalších takých významnejších No. ľudí. Alebo na tie papiere, kde majú toto napísané, tak vytlačia tie dokumenty o mimozemšťanoch. A prekryjú to ty. Úplne doslova to prekryjú. No ale si zober, počkaj, ale teraz ide cez leto do kín, mňa to napadne. Nejaký O ufónoch, blockbuster? film o ufónoch od Stevena Spielberga, ale neviem si spomenúť na meno toho filmu. Nespomeniem Kasper? si. Nie, biču, to má byť úplne najnovší. A najnovší film, a hovorí sa, že Posledný. ten prvý film, ktorý nahral, ten posledný, ktorý nahral o To je- ufonoch, jak sa volá ten film od Stevena Spielberga? E.T. O mimozemšťan? Ne, E.T. to To musel byť. prvé stretnutie, alebo Štvrté stretnutia? Alebo... Sakra, neviem, hodíš to, keď tak Áno. čo to bolo, to je jedno. No. V tom, čo mal. Tam sa hovorí, že keď sedel v kinosále, tak mu, teraz si tiež nespomeniem, aký prezident v tej dobe bol, ale ten daný prezident mu hovoril, že ty ani nevieš, ako blízko si pravde. Takže aj Spielberg vedel určite niečo o nejakých mimozemských civilizáciách a takýchto veciach, že máme s tým kontakt, lebo tiež sa pohybuje vo vyšších kruhoch. No a teraz ide natočiť, alebo má výjsť už nový film od Spielberga, no a má výjsť, hovorím, šupni ho niekde sem, ako sa volá. A tam bude fakt si konečne nespomeniem. pravda? No veď práve, že tam je to také veľmi zaujímavé veci. Určite si pozrite trailer, keď tak, aj ty si ho potom kúknite, ukážem, naložené to je. Keď to nie je jak palihári. Ne, to je veľmi To je fakt zaujímavé. dobré, Toto. hej. Pozor, mňa táto tematika ufoní a takéto veci mňa to veľmi, veľmi fascinuje a zaujíma. No Mňa to tiež, ja proste non-stop s tým žijem. No ľudia, ktorí sledujú takéto veci, tak sa treba na ten film ako dosť tešia, čo viem. Konečne zistíme, že nad Košicami bolo naozaj No to UFO. a potom sa dozvieš presne takúto halus, jak si povedal, že Donald Trump ide odtajniť dokumenty, ktoré vysvetlia alebo ukážu ľuďom, že mimozemšťania reálne existujú a ide touto bombou a informáciou ide v podstate prekryť svoje hnusnosti, ktoré napáchal ten dement. Si zober, ak musíš byť Vieš, čo strašne bude najlepšie? silný, Počujem, vplyvný, keď takto sa môžeš smiať celému svetu do huby. Keď oni chceli mega prekryť super. Epsteinové dokumenty, že sa tam nachádza Trump a prekryjú to dokumentmi o ufonoch a zistia, že tam je tiež ten Trump, vieš. Tam bol, že... On bol proste ufon z nejakej planety Prečo? 7, vieš. Áno. A teraz zrazu, že kokot, že tak on je ufon. A potom by sa, ako keby, potom by to bolo tak, jak si hovoril, že oni nemôžu byť normálni. No a potom už by nebolo nič, už by to nemali čím prekryť. Vieš, už, Hotovo. že teraz ten Trump, že teraz čím to prekryjem, vieš, už vojny všetko majú tí ľudia, že už nemám čím. No a v každom spise, čo chceli tie dať. najväčšie náboje, už si minul, vieš, že najprv UFO, báme, v UFO sa ešte, že aj tam som, ty kokot, ne. Že máš ešte takto pripravené, no. Čo by mohol ešte dojsť? V akých dokumentoch by mohol byť Trump? Vo všetkých, ho má prsty vo všetkých. Nechcem vedieť, v čom mal prsty, keď bol s Epsteinom. Ľudia, choďte kľudne z tohto celého, čo sme tu riešili, teraz si berem to, že choďte skúsiť si na noc pomáhať do pekárne, jak Fico včera, aj s Alojzom Hlinom, aby som to ukončil. Takže ja som Laco A ja som Bachy. a toto je Laboratórium Zábavy. a Mívko. A ten Ujo tam za tým. Ja som pekný.